Dobrý deň. Vedeli ste, že najdôležitejšou časťou procesu stavby parkoviska alebo prijazdovej cesty, najmä pre tých, ktorí to robia prvýkrát, nie je použitý materiál? Čo je teda najdôležitejšie pre ľudí, ktorí chcú mať krásny a funkčný priestor okolo svojho domu alebo firmy? Ide o nájdenie rovnováhy medzi tromi kľúčovými faktormi: kvalita, inštalácia a dlhodobá hodnota. Dobrý deň, volám sa Jano Kováč a som špecialista na spevnenie plôch, ktorý pomohol viac ako 250 majiteľom domov a firiem s ich túžbou po pevnom, ekologickom a praktickom parkovisku pri ich domov a firmách. Teraz sa s vami podelím o moje 3 tajomstvá, ako nájsť správnu rovnováhu medzi týmito troma kľúčovými faktormi: kvalita, inštalácia a dlhodobá hodnota. A taktiež, ako môžete ľahko získať krajší a funkčnejší priestor, ak sa zameriate nielen na najlacnejšie riešenia, o ktorých si myslíte, že si ich môžete dovoliť. Prvým tajomstvom je, že materiál je len 1/3 rovnice. Je to dôležité, pretože mnoho zákazníkov, ktorí to robia prvýkrát, sa pozerajú len na cenu materiálu za meter štvorcový a nie na jeho celkové vlastnosti a prínosy. Je to dôležité, pretože ak hľadáte len najlacnejší materiál, ľahko prehľadnete skryté diamanty s lepšími vlastnosťami a lepším potenciálom zhodnotiť vašu nehnuteľnosť v priebehu času v nasledujúcich rokoch, nehovoriac o lepších ekologických a technických parametroch. Druhé tajomstvo je, že najnižšia cena neznamená najlepšiu hodnotu. Boli by ste prekvapení, ako odborník s detailnou znalosťou rôznych typov materiálov na spevnenie plôch dokáže nájsť riešenie, o ktorom ste doteraz možno len snívali. Správny výber vám otvorí možnosti, o ktorých ste možno ani netušili, a to aj v prípade, že máte obmedzený rozpočet. Napríklad niekedy je lepšie investovať do drahšieho, ale odolnejšieho materiálu, ktorý vám ušetrí náklady na údržbu a opravy v budúcnosti. Tretím tajomstvom je, že nie všetky dlažby sú rovnaké. Inštalácia a príprava podložia sú rovnako dôležité, ak nie dôležitejšie ako samotný materiál, z ktorého budete plochu robiť. Musíte pochopiť, že predajca vám ponúkne len taký materiál, ktorý má k dispozícii na sklade a má z neho najväčší zisk. Ak by ste však poznali všetky možnosti a technológie, ktorých pravdepodobne ešte ani neviete, výrazne by to zvýšilo vašu šancu na ideálne riešenie, pomohlo by vám to s nákladmi na realizáciu a znížilo by to vaše starosti s údržbou. Správna inštalácia a výber zatrávňovača často znamená rozdiel medzi tým, či budete mať krásnu a funkčnú plochu, alebo budete nútení riešiť problémy s koľajami, blatom a vodou na parkovisku alebo pri jazde. A teraz si možno myslíte, že len tí najskúsenejší majstri alebo firmy s drahým vybavením môžu dosiahnuť perfektný výsledok. Ale trik je v tom, že väčšina ľudí si vyberie prvý materiál, na ktorý narazia, rýchlo ho objednajú, nainštalujú, pretože sa boja, že by stratili akciu. A to je veľká chyba. Preto som vytvoril sprievodcu výberom zatrávňovacích dlažieb pre informovaných zákazníkov, ktorý vám pomôže veľmi rýchlo sa zorientovať v problematike spevnenia systému, spevnenia plôch a systémov na spevnenie plôch. Budete vedieť viac ako niektorí predajcovia. Trh so systémami na spevnenie plôch je naozaj rozsiahly a každý predajca tvrdí, že má ten najlepší produkt, aj keď realita je často iná. Každý projekt je iný a treba k nemu pristupovať individuálne. Tento online sprievodca je špeciálne navrhnutý tak, aby pomohol zákazníkom ako ste vy, lepšie sa zorientovať v ponuke a vybrať si správne riešenie. Teraz vám niečo ponúknem, môžem? Ak kliknete na tlačidlo nižšie, môžete zadarmo zistiť, či je naše riešenie vhodné aj pre vás. Získate bezplatnú 15-minútovú konzultáciu so mnou, kde preberieme vaše konkrétne potreby a získate aj moje tipy k tomu, čomu sa pri výbere a realizácii spevnených plôch vyvarovať, ktoré nie sú nikde inde dostupné na internete. Nemôžem vám sľúbiť, ako dlho bude táto ponuka k dispozícii zadarmo, pretože sa bohužiaľ neviem naklonovať a prvé náznaky naznačujú, že o toto školenie je veľký záujem a môj kalendár sa rýchlo zaplňa. Kliknite nižšie a získajte rovnako úžasné výsledky ako ostatní zákazníci, ktorí si už užívajú krásne ekologické a pevné parkovisko alebo prijazdovú cestu. Niekoľko referencií si môžete pozrieť aj nižšie na tejto stránke. Takže naposledy, kliknite nižšie, zaregistrujte sa
a prajem vám príjemný deň. Dovidenia.